Veľa ľudí na tomto kanáli sa ma pýta, či sa nebojím problémov s horskými vodcami. Vraj často tých, čo idú na vlastnú pesť na gerlach či iné štíty bez ich sprievodu, jemne povedané napomínajú. Dokonca je mi známy príbeh, v ktorom horský vodca pri zostupe z gerlachu odmietol pomôcť jednému nešťastníkovi v problémoch. Išlo o to, že tento dobrodruh psychicky nezvládal zostup velickou próbou, no a jeden vodca ho odmietol dolu kľúčovým úsekom zlaniť. Tomuto príbehu sa budem venovať na konci videa, teraz len krátka úvaha. Prečo by mal horský vodca ohroziť svojich klientov, svoju licenciu a tým aj svoju prácu a živobytie pre niekoho, s kým absolútne nič nemá? Tento dobrodruh vôbec nebol zranený a jeho jediný problém bol strach. V niekoľkých debatách priamo na tomto kanáli som sa s viacerými z vás na tému, či robia horskí vodcovia problémy, bavil. Preto som sa rozhodol o tom natočiť video. Asi na začiatok je dobre načrtnúť celkový rámec tohto problému. Ja tu vidím ako dôležité dve skutočnosti. Prvá skutočnosť. Kto sme my? Teda taký ako ja, nejakí dobrodruhovia s registráciou v Alpenverein či James, a teda horolezci hlavne na papieri, sú presne tí, čo najviac plnia rubriku zásahov na stránke HZS. Trvá to totižto roky, kým sa človek v Tatrách naučí relatívne bezpečne pohybovať. Treba si uvedomiť, že na konci tohto procesu učenia sa nebude každý z nás naživé. Ja sám som už bol párkrát vo veľkých problémoch a dokonca som si na vlastnej koži vyskúšal, aké je to byť zachraňovaný. Pred asi 15 rokmi som vtedajšiu partnerku presvedčil, že keď dokáže vyliesť 15-metrovú umelú lezeckú stenu, tak dokáže aj niekoľko 100 metrov na čierny štít. Takže vrtuľník, pozemné družstvo a tak ďalej. Všetko dobre dopadlo, ale nemuselo. Takže toľko k tomu, kto sme my, dobrodruhovia a divokí jazdci na tatranských štítoch. A teraz druhá stránka mince. Kto sú horskí vodcovia? Roky štúdia, stovky prelezov, fantastická kondička a možno aj dokonalý vzhľad, kto vie. No jo, ale je tam ešte jeden dôležitý atribút. Mnoho horských vodcov sú bývalí členovia HZS a tým pádom videli to, čo nikto z nás. Videli desiatky tragédií, videli, ako môže skončiť naivita či nafúknuté ego začiatočníka. Osobne som sa rozprával s jedným z nich. Bol to vodca, ktorý mi ukázal, kade z prúseru pri mojom prvom dobití gerlachu pár rokov dozadu. Tento vodca za svoju kariéru podľa vlastných slov zniesol z hôr viac ako 200 mŕtvych nešťastníkov. No a veľa z týchto tragédií sa stalo práve kvôli slabým skúsenostiam a neznalosti Tatier. Ale teraz naspäť k základnej pointe tohto videa. Robia horskí vodcovia v Tatrách dobrodruhom, ako som ja, problémy? Mne osobne sa v živote nestalo, že by do mňa niektorý z nich skákal za to, že som na gerlachu, lomničáku či kdekoľvek inde bez sprievodu profesionála. Dokonca mi veľakrát ukázali, kade ide cesta. Na druhej strane si treba uvedomiť, že stačí pohľad a horský vodca vie, kto si koleduje o prúser. Na prvý pohľad vidia, kto je tam, kde by so svojimi skúsenosťami byť nemal. Presne vedia, kto má slabú alebo nevhodnú výstroj. No a keď akýkoľvek nedostatok vidia, tak ho niektorí jednoducho pomenujú. Ide predsa o život. Čiže, keď ťa horský vodca na niečo upozorní, tak pravdepodobne to stojí minimálne za zamyslenie sa. Čo ale povedať, keď ťa bude drbať za to, že si na štíte bez sprievodcu? Osobne som toto za dlhé roky nikdy nezažil, ale ak to zažiješ, tak jednoducho povedz pravdu. Existuje predsa dôvod, že si tam bez sprievodcu, nie? Napríklad, že si sprievodcu nemôžeš dovoliť, alebo že máš rád samotu, alebo čokoľvek iné relevantné. Rozhodne však neodporúčam argumentovať v štýle Tatry nepatria vám, alebo len vám, alebo sprivatizovali ste si hory, ale neviem ešte akú blbosť, ktorú niekedy vydávam v internetových diskusiách. Tahátky odporúčam zabudnúť, pretože argumenty, ktoré máš v rukách ty, sú pravdepodobne slabšie, ako má protistrana. No a teraz k príbehu zo začiatku videa.
Chlapec, ktorému vodca na velickej probe odmietol pomoc na Gerlachu, absolútne nemal čo hľadať. Dokonca chcel podľa mojich dobrých zdrojov na Gerlach zobrať aj psa, čo samo o sebe svedčí o totálnom podcenení Tatier a priam detinskej naivite. Napriek tomu, že horský vodca nepomohol chlapcovi v problémoch, stojím na jeho strane. Prečo by mal odopnúť svojich klientov a venovať sa nejakému neznámemu dobrodruhovi? Za chyby, čo tento chlapec urobil, vodca absolútne nemohol. A navyše tento dobrodruh nebol v priamom ohrození života. No ako to celé dopadlo? Chlapec stál nad velickou probou ešte pár desiatok minút a prosil okoloidúcich, až sa nad ním niekto zľutoval a zlanil ho. Treba si uvedomiť, že keď ideme na štíty na vlastnú päsť, tak tam hore nám nikto nič nedlhuje. Video by som rád ukončil výrokom Jaroslava Švorca, bývalého náčelníka dobrovoľných záchranárov. Kto sa pohybuje v horách, je smrti blízko.